Misia nájsť kostru v Halloween edícii. A keď nájdem kostru, nemôže ma chytiť. A je to vlastne taký speedrun. A uvidíme, jak nám to dlho bude trvať. A keď ma tá kostra chytí, že na mňa dá ten jej zelený gún, tak ma prehráme. A speedrun začína hneď, ako začne hra. To je, keď sa prebudí týpek z posteli. Ideme čakať. Bože. Tú kostru hodím svojmu psovi, aby ju zožral. Pes bude nadšený, bude jeho narodeniny. 3, 2, 1, teraz. Nečumpiča. Kostra! Kostra! Shiver me timbers, spooky scary skeleton. Ja mám poď hore, halo. Ja za ním nejdem, bo tam bude Granny a mi uvarí brinzové halúšky, keď ma nájde. To nechcem. A kde je Granny vlastne? Dúfam, že nie je tu hore, rovno po schodí. Teraz toto je ešte ťažšie, než tá normálna. A Christmas. Táto kostra. Ešte tu je. Kostra! Shiver me timbers! Prosím, nech tu nejde, nech ma nechytí. Keď ma chytí kostra, tak skončí video.